Vítam vás v dnešnom videu, moje meno je Mfox, no a dneska odpoviem na vaše otázky. Takže dneska to je Q&A 2 a ideme rovno na to. Máš niekoho, od koho by si sa keby oprela, vždycky ťa inšpiroval? Vždycky ma k natáčaniu inšpiroval, dá sa povedať, že Ment, pretože jeho videá som zase tak dosť často pozerala, ale ešte aj gamer, pretože vlastne keď oni urobili sériu Čarovný Minecraft, tak to bolo niečo úžasné. Som proste milovala. A vlastne tak no, asi tedy keď urobili ten Čarovný Minecraft, tak som začala rozmýšľať nad tým, že budem natáčať na YouTube, ale no pár rokov to potrvalo, takže tak, ale jednak akože gamer Ment a takto youtuber. Obľúbený youtuber, obľúbeného youtubera ako moc nemám, pretože youtuberov nepozerám, ale tak sem tam si pozerám Lightwolf, potom Ultrasami, Mastiff, nejak takto menších youtuberov. Moc teraz youtuberov nepozerám, ale asi nemôžem povedať, že vôbec, ale moc nepozerám a nemám že obľúbeného vyložene. Urobí si Discord server. Discord server mám, kámo, ak tam nie si, tak Mfox doupie, máš to dole v popise, pripoj sa k nám. Aký máš PC? PC mám Lenovo 17. Kedy si sa narodila? Myslím, že po polnoci. Máš v pláne niekedy natočiť odhalenie? Áno, mám, pretože nebaví ma ako moc natáčať videá, kdeže proste nie som odhalená, že proste iba natáčam stále hry a tak. Takže áno, viac mi ma to bavilo natáčať, takže áno, určite mám. Do akej triedy chodíš? Počkaj, čo sme tam mali na dverách napísané, aké číslo? 15. 15 od konca, tak no. Odhalíš sa? Post. Áno, takže za 3, 2, 1, bum, toto som ja. Od 1 do 10, aká dobrá si v PvP? 3. Nie, fakt akože mne to vôbec nejde, tak ako skúšala som, aj sa mi párkrát podarilo sem tam niekoho proste zabiť na SGčkách alebo na Sulkse, ale nie som v tom moc dobrá. Kedy vidie hodnotenie kanálov 5, sa mi zdá, že už vyšlo, lebo ja toto točím, že 2 mesiace potom, čo som to dala do tej komunity. Ale hodnotenie kanálov bude vychádzať teraz, takže buďte ready. Možno nejakú základnú informáciu, o ktorej nevieme, alebo aký je tvoj najobľúbenejší školský predmet. Základnú informáciu, to by som vám povedala, ale ja budem točiť niekoľko faktov o mne, takže tam sa všetko dozvieť. Aký je môj najobľúbenejší školský predmet? Asi prestávka. Dobre, nie, fakt neviem. Čo rada robíš? Okrem YouTube, teda YouTube robím ešte akože extrémne rada. Okrem YouTube tak ešte hrám na elektrickej gitare a ešte niekedy tak si kreslím. To kreslenie ma tak baví. Kreslenie napríklad grafitov alebo proste všeobecne kreslenie. A už inak ani moc neviem, nie je toho veľa, ale proste to, čo ma baví, tak to robím proste. Hrala si nejakú hororovku? Ak áno, tak keď si sa zlakla najviac? Hrala som hororovku nejakú, hrala som ich dosť. Napríklad Phasmophobia som hrala, alebo Don't Scream, alebo tak nejak sa to volalo, proste nekrič. Čo ešte také viem, proste Error 422, nejaký Garry's Mod, ale sa tu pýta, že u akej som sa zlákla najviac, tak najviac som sa zlákla asi pri tom nekrič, pretože tam je strašne veľa jumpscarov, ale dobrá správa je taká, že vy ak túto hru nepoznáte, skôr na hororovku, tak nemusí sa bať, pretože ja v októbri zase budem robiť to, že bude celý mesiac vlastne, celý mesiac budú vychádzať len hororové videá, takže vtedy to plánujem natočiť, takže pokiaľ neviete, čo to je, tak už za pár mesiacov si to zahráme. Jaká je tvoja najobľúbenejšia Minecraft verzia? Minecraft verzia, myslím si, že to je 1.12.2 alebo 1.8.9. Kedy budú nové hororové SMS správy?
Viem, že vás toto baví, ale je to strašne zložité video, takže to urobím asi vždy, keď prídem z Talianska, čo bude asi za 2 týždne. A stále budú tiež voliť, takže proste bude to také ťažšie, tak neviem vám presne povedať. Ideš na strednú váganu, tak aký odbor by ťa bavil, na ktorý by si chcela ísť? Áno, na strednú pôjdem a odbor, ktorý by ma bavil, napríklad chcela som ísť na architektúru, proste kresliť alebo proste robiť návrhy domov a takéto veci, ale neviem, ako potom som zase rozmýšľala nad tým, že by som išla na pedagogiku, na psychológiu alebo takéto niečo, takže je toho dosť, ešte sa musíme rozhodnúť, ale asi niečo z týchto odborov. Aký je tvoj obľúbený kanál? Asi myslíš nejakého youtubera, alebo ako to mám pochopiť asi tak nejako? Môj obľúbený kanál alebo youtuber, no nemám, už som hovorila, takže nepozerám youtuberov teraz. Na akú strednú školu by si chcela ísť? To som už teda hovorila, buď psychológia, pedagogika alebo architektúra. Čo by si robila, keby si mala 10 000 peňazí, alebo asi eur? Keby som mala 10 000, tak by som asi viacej zainvestovala do setupu, ktorý mám ako na YouTube. Možno nejakú kamerku by som si kúpila, ako teraz mám niečo, ale zase neutiahne to 3-hodinový vlog, alebo proste 3-hodinové natáčanie, takže to je nič moc. A neviem, však asi by som niečo aj ušetrila určite, takže tak. Taká otázka, nechceš ísť na náš server Aster MC? Určite by som išla, stačí mi poslať IPčko, ja sa tam v pohode pripojím a môžem sa tam kľudne zahrať. Aký máš názor na môj kanál? Sice to nie je hodnotenie, ale pozriem sa ti na to. A tvojom YouTube kanálu, ako nemáš moc odberateľov, ale zase akože máš tam dobré videá, takže dajme tomu 8 bodov z 10. Ako by si ohodnotila môj kanál od 1 do 10? Zas nie je to hodnotenie, ale máš dobrý hlas, čo som pozerala. Tak ja neviem, asi 8 tiež. Chcela by si editora? Je pravda, že mi viacej ľudí písalo, že by mi editora robili aj zadarmo, ale zase ja si viem vyeditovať tie videá sama, akurát, že keď je niečo také, že by som to potrebovala, že neviem, napríklad nejaké zložitejšie video, alebo keby som niečo nestihala, tak samozrejme by som mi nejaký editor hodil, takže pokiaľ máte záujem, tak môžete napísať do komentárov, vôbec mi to nebude vadiť. A tak no, takže keby niekto chcel robiť editora, tak mi môžete napísať, ale zase nebolo by to, že na každé video, ale skôr len tak na niektoré, ktoré sú také zložitejšie, alebo keby som to nestihala. Názor na môj kanál. Ty máš dobrý kanál, ako neviem, nepýta sa si na ohodnotenie, ale tak 9 z 10. Pôjdeme do môjho dungeonu na Foxland. Určite tam pôjdeme, určite. Hneď som tam. Ok, len dorobím video a hneď som tam. Dostanem admina na Foxland. Počúvaj, keď chceš nejakú rolu alebo proste nejaký rank, tak napíš na Discord server a technik si to všimne a on proste povie, že či ten rank dá alebo nie. Čo ťa viedlo k tomu založiť si YouTube kanál? No tak už som to vysvetlila v animácii, ale skrátke to poviem aj tu. Proste pozerala som youtuberov nejakých a chcela som to sama vyskúšať, chcela som vedieť, aké to je. A vždycky som to chcela robiť, takže som moc rada, že to teraz robiť môžem a všetkým vám ďakujem za to, že som tam, kde teraz som. Sice to nie je niečo veľmi veľké, ale aj tak vám strašne veľa ďakujem, pretože keď budete vy stále tu, tak toho spolu veľa dokážeme. Aký talent by si chcela? Tak samozrejme by som chcela veľa talentov a hlavne aspoň mať nejaký. Ale asi keby som si tak mohla ako vybrať, tak asi by som chcela talent na napríklad na PvP v Minecrafte. Budú nejaké eventy na Foxlande?
áno, budú a bude preto vlastne nejaká zvlášť miestnosť, ale to už všetko vlastne s technikom vyriešime, takže budú a budem vás o tom informovať, samozrejme, keď nejaké budú, aby ste mali možnosť pripojiť sa tam. OK, vidím, že viacej otázok tu nemám, takže dnešné video by som tu ukončila. Som rada, že si dnešné video pozreli až do konca, dúfam, že sa vám páčilo, pokiaľ vám budem moc rád za like. A keď sa snažím dosiahnuť 300 odberateľov, tak budem taktiež moc rád za odber. Takže ďakujem a my sa uvidíme zase na budúce. Čaute.